Vítam vás pri Smart Time, sérii, ktorá je nabušená faktami, zaujímavosťami, informáciami. Aj keď to nemusí vyzerať, že je to séria, pretože toto je druhá časť a prvú časť som vydala pred 2 rokmi, tak nebojte, odteraz mám v pláne Smart Time vydávať pravidelne, tak ma nezabudnite sledovať tu a taktiež na mojom Instagrame. No a poďme sa rovno vrhnúť na dnešnú tému, ktorou je 9 objavov, ktoré dodnes nevieme vysvetliť. Quimbajské artefakty sú zlaté a keramické objekty, ktoré boli nájdené v Kolumbii ako pozostatok civilizácie Quimbaja. Dúfam, že to hovorím správne. Okrem rôznych sošiek a nádob bolo objavených aj nespočet týchto malých lietadielok. Háčikom je, že tieto objekty pochádzajú približne z doby 500 až 600 pred našim letopočtom a prvé lietadlo bolo vynájdené asi tak 1500 až 2000 rokov potom. Divné, ha? Aby som vás nezavádzala, väčšina vedcov sa zhoduje na tom, že tieto predmety v skutočnosti nesymbolizujú lietadla, ale zvieratá. Napríklad vtáky, motýle a dokonca ryby. Stále je tu však množstvo ľudí, ktorí tieto predmety nazývajú jets, teda tryskáče, a sú presvedčení o tom, že je to dôkaz starovekého letectva. Bagdadská baterka je označenie predmetu, ktorý bol nájdený v roku 1936 na území Iraku. Ide o hlinenú nádobu vysokú približne 15 cm, v ktorej sa nachádzal plech stočený do valca a železná tyč. Pokusy ukázali, že keď sa táto nádoba naplnila vinným octom alebo dokonca aj grapefruitovou šťavou, tento predmet dokázal vyvinúť napätie 1,5 V. Mnoho vedcov sa domnieva, že toto je dôkaz o tom, že staroveké civilizácie boli schopné vytvárať elektrinu. Nepovedala som totiž to najdôležitejšie. Nádoba totižto podľa odhadov pochádza z obdobia 248 pred našim letopočtom až 225 nášho letopočtu. Patomský kráter je zvláštny skalný útvar nachádzajúci sa v Irkutskej oblasti na Sibíri. Má taký tvar ako pupok obra ležiaceho na chrbte. Je to akoby taký kamenný kopec, ktorý má na vrchu priehlbinu a v tej je ďalší menší kopec. Veď sa pozrite na obrázok. Je takto priečne dlhý približne 160 metrov a vysoký približne 40 metrov. No a samozrejme nikto nevie, ako sa tam ocitol. Objavený bol v roku 1949 a vtedy mal odhadom 300 rokov. Najrozšírenejšie teórie o jeho pôvode sú: poprvé, že ide o otlačok obrovského meteoritu, po druhé, že vznikol prúdením podzemných plynov a po tretie, UFO, dajte vedieť, k čomu sa prikláňate vy. Kamene Ika je súhrný názov pre niekoľko desiatok tisíc gravírovaných kameňov nájdených v Peru. Nikto nevie, aký je ich pôvod, no gravír pripomína štýl predkolumbovských Peruánčanov. No a čo je na nich také zvláštne? Vyobrazujú množstvo rôznych vecí od dinosaurov cez zložité medické zákroky až po technológie súčasnej doby. Niektorí nadšenci sa domnievajú, že by mohlo ísť o dôkaz, že v nejakom momente žili na Zemi naraz dinosaury aj ľudia. No a iní nadšenci sa zase domnievajú, že by mohlo ísť o výtvor UFO. Je tu však aj názor, ktorý zastáva veľa ďalších ľudí a tým je fakt, že ide o hoax. Angkor Wat je pamiatka, ktorú všetci určite dobre poznáte minimálne z obrázkov. Je to jedno z najznámejších turistických miest v Kambodži. Vedeli ste však, že táto pamiatka je opradená množstvom záhad? Napríklad, ako bol Angkor Wat postavený? Pozostáva z fakt masívnych kameňov a obsahuje okrem iného aj prepracované hydraulické systémy a ľudia nevedia prísť na to, ako ich vtedy dokázali postaviť bez použitia moderných technológií. Ďalej, čo znamenajú rytiny na stenách? Doteraz nikto nevie. A čo sa nachádza pod týmto chrámom? Predpokladá sa, že by sa tam mohli nájsť ešte zaujímavejšie a staršie artefakty. Pri mysterióznych chrámoch ostaneme, ale presunieme sa do Európy. Gigantia je prehistorický chrám na maltskom ostrove Gozo. Je jedným z najstarších na svete, jeho stavba sa datuje do obdobia medzi rokmi 3600 až 3400 pred našim letopočtom. No a čo je na ňom záhadné? Má nadľudské proporcie. Múry sú extrémne masívne, výška vonkajších stien dosahuje viac než 5 metrov. Je nepochopiteľné, ako boli starovekí ľudia schopní niečo také vôbec postaviť. No ale podľa miestnych legend ho za jednu noc a jeden deň postavila obriňa Sun Tzuna. A to by vlastne aj sedelo s tými nadrozmernými proporciami.
Objaviť mumifikovaného človeka musí byť samo o sebe dosť strašidelné. Čo tak ale objaviť mumifikovaného človeka, ktorého výraz tváre značí vydesený výkrik? Ja by som ho objaviť teda nechcela. Nález tzv. Neznámeho muža E je záhadou, nakoľko okrem vydeseného výkriku je na ňom zjavné, že bol mumifikovaný veľmi narýchlo. Nebol poriadne nabalzamovaný, dokonca nemal ani odstranené vnútornosti, čo bolo pri mumifikovaní bežnou praxou. Bol obalený do ovčej alebo kozej kože a aj cedarová devna, do ktorej bol vložený, vyzerá ako provizorium a ako niečo, čo mali ako prvé po ruke a preto ho do toho vložili. Nevie sa, o koho šlo, ale podľa DNA výskumov by mohlo ísť o Pentavera, syna faraóna Ramzesa III. Ten chcel svojho otca zabiť, no nepodarilo sa mu to a preto bol prinútený spáchať samovraždu. Ten výkrik je v tom prípade dosť pochopiteľný. Poďme k niečomu krajšiemu než ukričaná mumia. Aj keď tieto kryštálové lebky boli vyrobené z kremeňa a ich autorstvo sa prikladá pôvodným Američanom. Okrem toho, že sa špekuluje o ich pôvode, je s nimi spojená ešte jedna záhada. Mnoho ľudí, naozaj mnoho, im prikladá zázračné vlastnosti. Prisudzujú im moc liečiť choroby, zabiť niekoho a dokonca predpovedať budúcnosť. Predávam, ako som nakúpila. No a poďme k číslu 1 v našom rebríčku a tým je prírodný jadrový reaktor. Spustenie prvej riadenej jadrovej reakcie v roku 1942 bolo pre vedu obrovským milníkom. Čo ak vám ale poviem, že príroda dokázala vytvoriť jadrový reaktor sama bez pomoci človeka 2 miliardy rokov späť. Vzhľadom na to, že nie som vedkyňa a nemám veľa poznatkov v tejto oblasti, nebudem vás, ani seba, zaťažovať prílišnými konkrétnosťami a pojmami. Ak je tu niekto, kto sa v tejto téme vyzná viac, kľudne ma opravte alebo doplňte v komentároch. Tento fenomén je však dosť zaujímavý aj pre laika, ako som ja, preto sa vám to pokúsim nejak vysvetliť vlastnými slovami, ako som to pochopila ja. V africkom štáte Gabon v lokalite Oklo sa už od polovice 20. storočia ťažila uranová ruda. No a v roku 1972 sa pri rutinnej analýze vzoriek zistilo, že vzorky z tejto oblasti obsahujú nižší počet uránu. Jediné možné vysvetlenie, s ktorým prišli, bolo to, že tu musel v minulosti fungovať jadrový reaktor. A na základe detailnejšieho skúmania vzoriek došli k záveru, že k tomu muselo dôjsť pred 1,8 miliardami rokov. Inými slovami, to, čo je pre človeka náročné, je pre prírodu úplná hračka. A s týmto krásnym citátom sa s vami lúčim a teším sa na vás pri ďalšom Smart Time.